Nestáva sa tak často, že sa doprava zastaví, aby po ceste mohli prejsť mažoretky s celým alegorickým sprievodom. V Nitre sa to deje každý rok v rámci Nitrianskych univerzitných dní. Je hodinu predpoludním a pokojné ulice Rio de Janeiro sú zaliaté slnkom. V Nitre je krátko pred 16. a do ulic sa vydáva karnevalový sprievod, podobný tomu z Riano v slovenskej úprave. Posledný aprílový pondelok nahradili tradičnú popoludnejšiu špičku takéto alegorické vozy. Sprievod už tradične viedli mažoretky. Za nimi nasledovali vozy naplnené hudobníkmi, tanečnicami a všetkými, ktorí sa prišli na karneval zabaviť. Ako si užívate alegorický sprievod mestom? Sme tu z Írska na Erasme. Dúfame, že zažijeme pekný deň. Už som bol na podobných karnevaloch u nás na juhu Španielska, ale tie sú trochu iné ako tento. Atmosféru nitrianskeho karnevalu si vychutnávajú aj účastníci. Hudobníci zo Swingless Jazz Ensemble tu hrali už 5. krát. Nás vôbec baví muzika, a v podstate život bez muziky je dosť taký smutný, takže si to užívame každé to hranie, ktoré je. Všetky cesty vedú do Ríma, takže tam sa opäť vrátime. Cesty karnevalového sprievodu do Ríma síce neviedli, no do nitrianskych ulic vniesli minimálne dobrú náladu. Zábava, hudba, no najmä spev opäť pritiahli pozornosť študentov, ktorí prišli podporiť finalistov Superstar nitrianskych univerzít. Študenti odštartovali tento rok Superstar nitrianskych univerzít bláznivým tancom Harlem Shake, ktorý rozprúdil krv v žilách všetkým zúčastneným. Nasledovali vystúpenia kapiel Fishing Street a Michal Chrenko Band. Ľudia, atmosféra, super, všetko. Ja som prišla hlavne kvôli Hexu a ešte tu máme jednu kamarátku Superstar, tak veľmi sa teším. Atraktivita tohto podujatia neustále každoročne stúpa a myslím si, že ešte aj bude stúpať. Určite finalisti Superstar sú geniálni. Myslím si, že sú čím ďalej rok, tým sú lepší. Jasné, toto nemá chybu, sú tu úplne super interpreti, ľudia sa bavia a je to dobré pivo. Myslím, že atmosféra je úžasná, lebo atmosféru tvoria ľudia, jedno koľko ich tu je. Tento rok sa do súťaže prihlásilo 5 študentiek z UKF. Víťazkou sa stala Lenka Gálisová. Záver večera patril kapelám Čikilikitua a Hex. Futsal sa stal obľúbeným športom medzi univerzitami. Preto si medzi sebou študenti SPU a UKF zmerali sily. Hlasným povzbudzovaním a skandovaním sa fanúšikovia presúvali cez mesto až do haly SPU. Zápas beží UKF a SPU, príďte sa zabaviť všetci. Nech sa páči, podujatie organizuje študentský parlament. Hráči UKF a SPU sa po roku opäť stretli v športovej hale a zmerali si sily vo futsalovom zápase. O tom, že skóre sa stále vyrovnávalo, svedčí aj výsledok hry 11-11. Fanúšikovia sa nenechali zahambiť a povzbudzovali počas celého zápasu. Po remíze boli rozhodujúce pokutové kopy. Zápas sa skončil víťazstvom 3-2 pre UKF. V zdravom tele zdravý duch. Týmto motom sa riadili účastníci jarného behu Nitrov. Problémy im nerobila náročná dráha, ale prekvapivá aprílová horúčava. Už tradičného jarného behu Nitrov. Tento rok sa maratónu zúčastnilo 95 bežcov, z toho len 4 reprezentanti SPU. Za aby sa nedali ani ženy, ktoré podali porovnateľný výkon. Lepšia trať ako na atletickom štadióne. Nemusíte behať do kolečka, ale behať trať. To sa mi to veľmi páčilo.
Odmenou neboli len medaile a diplomy pre víťazov, ale aj guľáš, ktorý organizátori prichystali pre všetkých účastníkov. V rámci krásneho počasia absolvovali ženy 1400 metrov, muži 2800 metrov vo veľmi dobrých časoch. Mali sme tu aj výkonnostných športovcov, aj rekreačných športovcov. Prvý cieľovou rovinkou prešiel Jan Stehlik s číslom 60. Perfektne sa mi bežalo, skončil som prvý, tak som veľmi rád. Takisto som rád, že som tu mohol sa zúčastniť na tomto podujatí a neviem, čo ešte dodať. Kde to bude, na Markíze? Medzi pretekármi sa našli aj kreatívci, ktorí si na pokoranie cieľovej čiary zvolili v skutku originálny spôsob. Rekordy nepadali. Rekordy necháme na vrcholových športovcov. Všetci poďme na odbor šport a rekreácia a môžete každý rok si zabiehať, lebo je to povinné. Nitrianske univerzitné dni nie sú určené len na rozvíjanie kultúrneho, ale aj toho športového ducha. Pre katedru žurnalistiky Ivana Papová a Zuzana Karabínušová. Vysokoškoláci vymenili školské lavice za futbalový trávnik. Študenti SPU a UKF sa po roku opäť proti sebe postavili v súboji o pohár rektorov. Futbalový zápas medzi UKF a SPU je jedným z najväčších športových podujatí v rámci Nitrianskych univerzitných dní. Tento rok bol zápas mimoriadne vyrovnaný a o víťazovi sa rozhodlo až v záverečných jedenástkach. Atmosféra je skvelá, myslím si, že to tu celkom žije a chcel by som pozbudiť aj poďalšie ročníky ostatných, nech sa pripoja. Sú to fakt dosť dobré akcie, myslím. Je tu málo ľudí, dosť je to suché. Pivo je dosť riedke, no. Náš brankár je najlepší na svete. To je hrdina náš, Maroš Ligač. A naozaj na tribúne SPU bolo skutočne menej študentov ako na súperovej strane. No aj napriek tomu sa týmu SPU podarilo obhájiť minuloročné víťazstvo. UKF porazili 4-3. Lopta je guľatá, občas sa zatúla na jednu alebo na druhú stranu a dnes sa jej viacej páčilo v bráne UKF. Smola a hrušky, vidiek či gladiátor to sú kapely, ktoré ste mali možnosť vidieť na tohtoročnom Bažant Majálese. Aj tohtoročné Nitrianske univerzitné dni sa tradične končia akciou Bažant Majales. Výborná atmosféra, úplne super, veľa ľudí reagovali, veľmi tancovali, spievali, vedeli texty, super. Najlepší zatiaľ asi tento, je to super kapely a celková atmosféra to lepšia ako každý rok. O zábavu sa okrem kapiel postarali aj dvaja moderátori, ktorí mali pre návštevníkov pripravené rôzne súťaže. To je ono! A ešte urob tangače z nich, urob z nich tangače, to je ono! Zatiaľ je to tu super, no dúfam, že počasie vydrží, bude to super. Budeme kaliť do rána. Zatiaľ ešte som nemala prečo to sem prísť, ale vyzerá, že to bude sranda asi, no. Aj napriek tomu, že počasie tohto ročnému Majalesu nepraje, ľuďom to pri zábave vôbec neprekáža. Každý by mal mať právo výberu, to platí aj pri zábave. A tak sa mohli študenti baviť nielen na Veľkom Majálese, ale aj na špeciálnom koncerte v univerzitnom tvorivom ateliéri. Zatiaľ, čo sa v nitrianskych uliciach ozýval spev skupiny Gladiátorov, v univerzitnom tvorivom ateliéri sa na vystúpenie pripravovalo experimentálne hudobné duo Lukas Perny a Miloslav Kolár. Akcia figurovala pod názvom Anti-Majales. Svoju alternatívu zábavy teda mali aj tí, ktorí sa neradi tlačia v dave a nepočúvajú hudbu z komerčných rádií.
Keď som chcel usporiadať túto akciu tesne pred mesiacom, absolútne sa netušil, že tento termín bude maja, ale zhodou okolností nám to takto vyšlo, tak využívame túto situáciu. Na Antimajálese síce pivo netieklo potokom a nekričali tam stovky ľudí, no účasť bola slušná. Je veľa ľudí, ktorí možno nie celkom súhlasia alebo nie celkom sa stotožňujú s kultúrnymi hodnotami prezentovanými na takejto akcii. To znamená, či už je to nejaká masová kultúra, masový vkus, masový alkoholizmus, masová zábava a skúsili sme to menšinovo. Skúsili sme to ako sociálny experiment, že koľko ľudí sa vlastne dostaví. Veľa ľudí sa dneska štýlizuje, že sú menšinové, že sú nezávislí, že sú niečo iné. Tak to bol taký šťuchanec, ste niečo iné, no dokážte. Nechoďte tam, kde idú všetci, ale prídite niekde inde. Duo Perny a Kollár sa žánrovo nedá jasne zadefinovať. Ich tvorba zasahuje do intuitívnej hudby, psychedelického roku, počuť vplyvy etna, experimentálnej a elektronickej hudby. Publikum malo jasno v tom, prečo navštíviť práve túto akciu. Sú nejakí známi, ktorí sa snažia o niečo fajn. Ja som sa veľmi tešila na chlapcov, lebo ich pesničky mám strašne rada, aj mám ich albumy a sú veľmi super. Takže to vôbec nebol problém, je to potešenie, že som to znovu mohla počuť naživo. Tradíciu Majálesov poznáme už od staroveku, no odvtedy zásadne zmenila svoj charakter. Možno práve aj touto akciou znovu zmení svoju tvár. Pre žurnál Veronika Slezáková. Ďakujeme. Lukáš Perný, Miroslav Kollár, špeciálny host, Vlado Žerba. Nitrianske univerzitné dni ponúkajú okrem športu niečo aj pre priaznivcov kultúry. Pri príležitosti 40. výročia sa do programu Nitrianskych univerzitných dní zapojilo aj divadlo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, divadielko na Osmičke, a to s predstavením s názvom Kajco. Milá je kultivovaná, 41-ročná. Takú treba, skúsenú. A bude vedieť, čo je život. Aj on by sa pri nej naučil trocha samostatnosti. Predstavenie pod réžiou Romana Valkoviča, charakterizované ako humorný príbeh dedinského chlapca, ktorého chcú silou mocou oženiť, zožalo v sále kongresového centra SPU obrovský úspech. Ty ma držíš za ruku. A však to je ale tak. A však ja vím. Ja vím, že vím. Aj ja vím, že vím. A čo vlastne víš? A víš, že nevím. Divadelná hra bola doplnená aj o hudobnú zložku a autorom scenáru je jej hlavný predstaviteľ Kajco. Inšpiráciou mi bolo Stanislav Štepka, Radošinské národné divadlo, a rozhodol som sa, že toto by som raz chcel zrealizovať a sa teda dnes, dúfam a tuším, teda podarilo. Pôvodne sme si chceli prevziať nejakú hru už známu zo slovenskej klasiky, ale v tom nám prišiel hlavný hrdina tejto hry, Kajco, a doniesol nám scenár na Kajca. Po minuloročnom predstavení Dom duchov si priaznivci divadielka na Osmičke nenechali ujsť ani túto divadelnú inscenáciu. Tak sme prišli preto, lebo tu hrá aj kolegyňa moja, Zuzka Horečná, a chcela som to vidieť, že som tu vôbec nebola na predstavení aj vôbec tak, že som to chcela vidieť a vôbec to veľmi pekne. Počul som o tom od môjho za kamarátu dobrého, na Počkúka, ktorý tu hrá, a páčilo sa mi to, prídela na ulici. A veľmi sa mi páčilo, áno, určite. Všetci boli úžasní. Hlavným cieľom týchto divadelníkov je pokračovať v dobre naštartovanej práci a rozdávať radosť a smích. Pre žurnál UKF Terezia Kollárová, Beata Klačková. Športové akcie Nitrianskych univerzitných dní doplnili aj preteky univerzít vo vodnom slalome. Príjemné počasie, dobrá hudba, voda. Takto môžeme vystihnúť atmosféru na študentských pretekoch vo vodnom slalome. Študenti z Nitrianskych univerzít si prišli zasúťažiť, zašportovať, ale aj zabaviť sa. O veselú náladu a tanečné kroky sa postaral aj maskot z SPU. Zdravím všetkých divákov. Preteky vo vodnom slalome majú v programe Nitrianskych univerzitných dní zastúpenie už po 11. rok. Bude to vždy súťaž dvoch lodí, ktoré proti sebe vlastne nastúpia. Tá loď, ktorá zvíťazí, postupuje ďalej. Tak v prvom rade očakávam, že nám nebude pršať. A očakávam, že budú zase tvrdé zápolenia a bude možno aj nejaká sranda, že sa niekto prevráti zase. Na preteky sa záujemcovia mohli zaregistrovať vopred, ale aj na mieste. Niektorí súťažiaci sa prišli najmä zabaviť s vierou, že sa s člnmi neprevrhnú. Dúfam, že sa neprevrhneme. Dole prúdom to pôjde a naspäť je to tak v rámci možnosti. Samozrejme sú tu študenti aj z pedagogiky, aj z filozofickej fakulty, tu máme kopu študentov, psychológovia. Víťazmi sa nakoniec stali Diana Sitašová a Martin Nídr. Pre mediálne centrum Petra Kováčová. 22. apríl je Deň Zeme a oslavuje sa na celom svete. Výnimkou nie je ani Nitra.
Viete, čo majú spoločné dobrovoľníci z UKF, Hyde Park, študenti z Erasmu a deti zo združenia Slniečko? Všetci sa k príležitosti oslav Dňa Zeme v spolupráci s Juventou, Kompraxom a Európskou úniou zapojili do prvého ročníka udalosti Plant for the Planet, ktorú zorganizovala členka neziskovej organizácie Erasmus Student Network Miroslava Šidlovská. Rozhodli sme sa pre takúto environmentálnu tému, pretože podľa nás je to veľmi dôležité starať sa trošku o životné prostredie, lebo už sme dosť devastovali túto našu prírodu. Priestory pre zorganizovanie tejto udalosti, kde sa každý mohol zapojiť do sadenia rastliniek, poskytol nitriansky Hyde Park. Je to vlastne komunita záhrada, to znamená, že niektoré polička patria nám a niektoré polička sa dávajú do prenájmu ľuďom, ktorí majú o to záujem. Človek, ktorý má záujem, sa na nás nakontaktuje a vlastne dostane nejaký kus tej pôdy s tým, že Laco Baka, ktorý je hlavný vedúci tejto záhradky, mu vlastne môže pomôcť, že čo by tam asi mohol nasadiť. Spolupráca s deťmi z organizácie Slniečko vyplýva z ich predošlých projektov. No prečo sa tejto udalosti zúčastnili aj študenti Erasmu? Erasmus študentov sme sa rozhodli podporiť vlastne začať takéhoto programu, pretože si myslíme, že zapojenie zahraničných študentov je celkom fajn do takého nejakého projektu a obzvlášť dnes, keď je Deň Zeme. Mám rád špinavé ruky mať a také iné veci. Z Polska toho nemám a tu tak pozri. Takom ruke môžu si urobiť, ak sa tu príde, že mi sa to páči. Páčila sa mi táto myšlienka, zasadiť si svoj strom alebo svoju rastlinku, tak som musela prísť podporiť aj ja. Pretože mi slúbili jedlo zadarmo. Každý, kto sa dnes zúčastnil tejto akcie, si mohol zasadiť vlastnú rastlinku a prostredníctvom e-mailu môže sledovať, ako sa jej darí. Pre žurnál Terezia Kolárová a Beata Klačková. Po vyčerpávajúcich športových výkonoch si študenti mohli na chvíľu oddychnúť s divadlom Vidy. Nitra je vďaka študentom miestom, kde sa stretáva východ so západom. Cestovanie a čakanie vo vlakoch, autobusoch a na staniciach sú situácie známe pre nás všetkých. A práve o tom hovorí aj divadelný debut Martiny Doričovej. Bola som tam ja a ešte zo pár ľudí rovnako stratených a rovnako závislých na samých sebe, na svojich myšlienkach a na veciach zaškatulkovaných v nejakej krabičke s vlastnými predsudkami a s vlastnými príbehmi. Inscenácia, ktorá vznikla ako produkt spoločných improvizácií na vopred zadanú tému, pomenúva situácia, aké zažíva každý. Zaujímavé je práve tým, že všetci tam vlastne hrajú seba. Je to taká aktuálna téma, volá sa to z východu na západ a je to vlastne o ceste. A cesty prežíva každý. Veľmi často dlhé cesty sú priestorom na to, že človek je tam zväčša sám so sebou, keď cestuje sám a má možnosť rozmýšľať nad sebou, nad svojím životom, svojimi prianiami, želaniami, osudmi a inými záležitosťami. Pre žurnál Eva Ježovičová. Niektorí študenti UKF majú smolu. Musia sa totiž učiť celé hodiny bez prísunu čerstvého vzduchu. Okná v prednáškových miestnostiach by mali byť samozrejmosťou. Na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre to však tak nie je vždy. Miestnosti bez okien vyvolávajú u mnohých študentov stiesnenosť a nepríjemné pocity. Tie miestnosti nezaradzujeme podľa vlastného rozhodnutia, ale na základe pridelenia z dekanátu, ale mám pocit, keď pozerám na tie pridelené miestnosti, že sa dekanát snaží prideliť tak, aby každá katedra dostala aj miestnosť s oknom. Osobne si myslím, že tie bez okna majú svoju výhodu. Trošku menej sa rušíme navzájom, pri výučbe môžeme mať hlasnejšie pustené veci, môže sa hlasnejšie diskutovať, počítače sú tam k dispozícii. Mávala som tam hodiny, niekedy aj celý deň a bolo to dosť kruté, si myslím, lebo ako keď je ešte zima, tak ešte sa to dá nejako ustať, ale keď je leto a všetci sa tam napcháme do tej miestnosti a už sa pozerám po spolužiakoch, že všetci sú bledí a nikomu sa poriadne nedá dýchať. Je to také celé podľa mňa zle. Raz za čas tam mám hodiny, raz do týždňa teda, no, nie je to dobré. Býva tam veľmi teplo, hlavne v týchto letných mesiacoch. V tejto miestnosti máme prednášky dosť často, dokonca minulý semester sa nám stalo, že sme tam mali prednášky od 5:30 do 6:00, tak to bolo úplne nevydržateľné. Vydýchaný vzduch, museli sme si tam doniesť kvety, aby sme mali aspoň nejaké také prostredie. A byť tam napríklad v piatok do 2:30, tak to je úplne strašné, ale tak snažíme sa to zvládnuť, ale vyvetrať si dvere alebo niečo nestačí to. Treba tam okná. Čerstvý vzduch v takýchto priestoroch zabezpečuje klimatizácia, ktorá však tiež nie je optimálnym riešením. Zostáva nám iba dúfať, že tento problém univerzita čoskoro vyrieši. Pre žurnál pripravili Lucia Bihusová a Katarína Kováčová. Voda je základom všetkého, no napriek tomu na pôde univerzity UKF chýba.
Fontána pri študentským domovom Nitra je vyhľadávaným miestom študentov počas prestávok a aj po výučbe. Zaujímavosťou je, že voda stále netečie. My sme zisťovali prečo. Fontána bola vybudovaná ako súčasť Interhotela Nitra na prelome 70. až 80. rokov. Vieme, že v tomto období bola ešte funkčná. Nám sa podarilo nájsť človeka, ktorý sa na výstavbe podielal. Po prevzatí hotela do univerzity v 2003 bola fontána rekonštruovaná. Po 2 sezónach, po prvá sezóna pri otvorení bola napustená funkčná a po druhej sezóne už začala strácať voda. Patrila by tá rekonštrukcia aj potrubia, strojovne, čerpadiel, aj izolácie. Na budúcnosť fontány sme sa pýtali riaditeľa študentského domova. V súčasnej dobe fontána je mimo prevádzky práve z ekonomických dôvodov, pretože by bolo potrebné ju rekonštruovať. Určite nie je ekonomická situácia taká, aby bolo vhodné použiť finančné prostriedky na rekonštrukciu fontány, možno niekedy v budúcnosti. Fontána by každopádne fungovať mohla, až priam mala, pretože by to počiarklo reprezentatívny majestát týchto priestorov pred budovou časti našej alma mater a študentského domova. Zatiaľ, čo vypnutá fontána pred UKF poskytuje oddych, pred fontánou SPU by ste ho hľadali márne. Je to oddych, je to krajšie, perfektný vstup je do školy, akurát chýbajú tam lavičky, aby ste mohli študenti na nich posediť. Ohľadom nákladov na prevádzku sme sa pokúšali kontaktovať vedenie SPU. Vyjadrenie predstaviteľov SPU o približných nákladoch na chod tejto fontány sa nám nepodarilo zistiť. Pravdou však zostáva, že aspoň v tomto ohľade je SPU pred našou univerzitou. Pre žurnál Janka Káčerová a Artur Bekmatov.